Dobrý deň, volám sa Ema Rusňáková, chodím na Ekonomickú univerzitu v Bratislave na fakultu hospodárskej informatiky a toto video je na moju semestrálnu prácu z predmetu databázové systémy. Úlohu, ktorú som dostala, je vytvoriť si svoj podnik a implementovať do neho databázu. Nailtech je môj podnik, je dynamický slovenský podnik, ktorý som založila v roku 2022 a začínal s malou výrobou základných pomôcok na zdobenie nechtov, ako sú štece či UV lampy, ktoré slúžia na sprudnutie laku. Dnes ponúka široký sortiment profesionálnych nástrojov a inovatívnych produktov, ako sú zdobiace kamienky, brúsky alebo najmodernejšie technológie na modelovanie nechtov. Je to spoľahlivý partner pre profesionálov aj nadšencov, ktorí hľadajú to najlepšie pre svoje nechtové štúdio alebo domáci dizajn. Mať databázu vo firme ako je Nailtech prináša množstvo výhod, ktoré zefektívňujú prevádzku a zlepšujú rozhodovanie. Databáza umožňuje analyzovať údaje, identifikovať trendy a pripravovať prognózy. Na zostavenie mojej databázy som si najprv vytvorila základné entity ako vstupy, výstupy, dodávatelia, odoberatelia, o ktorých potrebujem vedieť aj údaje o ich objednávkach, dodacích listoch. Potom som si pod každý atribút zaznačila, aký dátový typ by som chcela používať. Takže ako prvé som si vybrala tabuľku výstupu, kde je prvý stĺpec kategória. Chcem, aby tam bol nastavený typ údaju, náznaky, ktoré môžu mať maximálnu dĺžku 6 znakov, pretože predpokladám, že iné kategórie už vo firme nebudem mať a týmto si uverím, že tam zadávam správne údaje. Druhý stĺpec je názov, kde nechávam typ variabilných znakov, kde sa teda dĺžka názvu môže počase meniť, alebo budem pridávať nové produkty. Tretím stĺpcom je údaj o množstve produktov na sklade, kde predpokladám, že nebudú mať tieto čísla viac ako 3 cifry. Merná jednotka bude mať typ údaju znak s dĺžkou 2, keďže nič iné ako kusy tam nebudú zadávané. Ďalej je stĺpec enumerácie materiálu, ktorý daný výstup obsahuje. I keď sú tam zobrazené čísla, tak hneď ako pridáme medzeru alebo čiarku a tak toto vypisujeme, tak sa to zapisuje v znakovom formáte. Výrobná a predajná cena bude zapísaná ako desatinné číslo. Výrobná cena má najviac 6 znakov a 4 sú za desatinnou čiarkou a predajná cena má 5 znakov, kde sú 2 znaky za čiarkou. A nakoniec popis má teda variabilný počet znakov, ale najviac 255. Ďalej som si vytvorila konceptuálny model, s ktorým viem lepšie pochopiť vzťahy medzi entitami, ktoré môžu byť napríklad N ku N, 1 ku N alebo 1 ku 1, že jeden dodávateľ môže prijať viac objednávok, ale iba jedna objednávka môže byť pripisovaná iba k jednému dodávateľovi. Normalizáciou entít som zistila, že mi chýba atomickosť údajov vlastných atribútov. Tu som dosiahla tým, že som si vytvorila ďalšiu entitu s názvom kategória, kde som si vypísala všetky možné kategórie, ktoré budem potrebovať a pridala som k ním skratky, ktoré budú slúžiť ako identifikátory. Ďalej som vymazala stĺpce merná jednotka, ktorý nemá zmysel ponechávať, pretože bude mať vždy tú istú hodnotu. A stĺpec materiálu, i keď je vzťah medzi materiálom a výstupom, preto som si vytvorila novú entitu zloženie, kde ten vzťah vytvorím pomocou stĺpca identifikátor výstupu a identifikátor materiálu a množstvom materiálu potrebné do konkrétneho výstupu. Ďalej každý nekľúčový stĺpec musí závisieť od celého primárneho kľúča, preto som pridala primárny kľúč v tabuľke zloženie na obidva identifikátory, a z čoho sa mi vytvoril zložený primárny kľúč a taktiež aj na identifikátor výstupu v tabuľke výstupov. Stĺpec kategória preto budem nazývať cudzím kľúčom, pretože je primárny kľúčom v tabuľke kategórie, ale opisuje vlastnosti aj v tabuľke výstupu. Ďalej sa presunieme na logický model, kde si
Označíme všetky primárne kľúče v každej entite, to sú tieto žlté. A potom si označíme všetky cudzie kľúče, to sú tieto zelené, a ich spojíme s pôvodnými primárnymi kľúčami. Našou úlohou je hlavne vypočítať základné ekonomické operácie ako zistenie ceny produktu, zistenie príjmov, nákladov, záväzkov, pohľadávok. Takže prvý kód máme kód na zistenie jednotkovej ceny materiálu, kde využívame select. Z tabuľky vstupy do výroby počítame jednotkovú cenu materiálu delením celkovej ceny, objednávky množstvom. Potom používame príkaz join, ktorý spája tabuľku objednávka tabuľkou vstupy do výroby cez spoločné pole ID materiálu. Príkaz where, kde stanovujeme podmienku a chceme, aby množstvo bolo väčšie ako 0 a to nám zabezpečí, že nebudeme deliť nulou. Druhým kódom je zistenie príjmov za produkt. Zo stĺpca ID výstup vyberáme identifikátor produktu z tabuľky dodací list. Tým výsledok bude obsahovať jeden riadok pre každý unikátny produkt. Kľúčin množstva produktu, ktorý je uvedený v dodacom liste, s predajnou cenou za kus produktu z tabuľky výstup. Výsledok je agregovaný pomocou príkazu sum, aby zahŕňal všetky riadky patriace rovnakému produktu. Joinom spájame tabuľku dodací list so tabuľkou výstup a agregujeme výsledky podľa ID výstupu. Ďalším kódom je výpočet nákladov. Pomocou select a príkazu sum vypočítame množstvo z tabuľky objednávka krát jednotná cena z tabuľky vstupy do výroby a spojíme vstupy do výroby s objednávkou podľa stĺpcov ID materiálu pod podmienkou, že dátum bude od 1.10.2024 a do dátumu 14.10.2024. Posledným kódom je na výpočet záväzkov. Vyberieme si názov z dodávateľov a vypočítame a spočítame si množstvo zo zloženia krát jednotková cena z vstupov do výroby a nazveme si ten vlastne stĺpec ako celkové náklady. Spojíme zloženie vstupu z vstupy do výroby podľa ID materiálu a ďalej si spojíme dodávateľov zo vstupy do výroby podľa ID dodávateľ. Zoskupíme si to podľa názvu z tabuľky dodávateľia. To bolo všetko z videa o mojej semestrálnej práci. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.